Čaute všetci, Liptov Cup, Liptovský Mikuláš a pri mne stojí víťazka kategórie, novej kategórie Wellness Fitness, Katka Cienka. Kati, ahoj. Oni, ahojte. Ako si sa cítila dnes na pódiu? Bola to moja premiéra vo wellness kategórii a musím povedať, že hoď sme boli iba tri, tak som si to naozaj užila. Teším sa na ďalší týždeň do Nitry, kde si to opäť zopakujem. Dúfam, že nás bude v kategórii viacej. A bolo to dobré nakopnutie, myslíš si? Áno, určite, určite. Videla som zo pár fotiek, viem, čo treba dotiahnuť, viem, čo treba vylepšiť, tak určite áno. Ako hodnotíš teda túto kategóriu z toho pohľadu, že zatiaľ jej pretekárok málo odporúčala by si niektorým babám, aby naozaj prestúpili? Odporúčala. Myslím si, že ak sú bikinárky alebo nejaké body fitness dievčatá, ktoré permanentne neuspievajú vo svojej kategóriách, pretože buď majú tie nohy väčšie, alebo proste tam nesadnú, tak prečo nie? Prečo nie je to nová kategória? Myslím si, že štandard je ešte v takom zárodku, tak myslím si, že áno. Myslíš si, že toto bude úspešná kategória? Mne sa veľmi páči. Je to pekná kategória, mám strašne rada svaly, mám veľmi rada make-up, krásu. Myslím si, že je to kategória pre baby, ktoré sú svalovo viacej obdarené. Tešíme sa s tebou, čo ideš papať ako prvé? No veľa toho nebude, keďže v sobotu budem opäť v Nitre, ale určite si dám nejakú fajnú polievku, meso, rýžu a zajtra opäť do posilovne. Tu je pozitívnosť na mieste, fajnú rýžu. Katka Cienka, mimochodom aj šéfredaktorka portálu 123lbs.com, takže sledujte aj tento portál a my ti zo srdca blahoželáme celý tým Islabs a Bikini Fitness. Tešíme sa s tebou. Ďakujem pekne, ahojte. Čaute všetci, Liptovka, Liptovský Mikuláš a pre mňa ste absolútna víťazka kategórie Bikini Fitness. Olivia Čambalová, Oli, ahoj. Ahoj. Ako si sa cítila dnes na tejto súťaži? Vieš čo, poviem ti pravdu, že dobre, ale ešte nemala som takú 100% formu, keďže to proste časujem na majstrovstvá Slovenska, tak predsa tedy sú tie pocity ešte také, není to dotiahnuté, bude to dobre, nebude to dobre, ale tak vyšlo to a ja sa teším. I keď poviem akože Deniska Knaperková, moja kamarátka, mala pre mňa veľmi peknú a myslím si, že kvalitnú formu, takže myslela som si, že akože aj ona to vyhrá. Takže viac sa teším, akože som to dala ja, ale dopriala by som to aj jej. Myslíš si, že toto bolo také dobré nakopnutie do ďalších súťaží, dobrá skúška pred majstrovskými súťažami? Určite áno, preto vlastne som aj volila túto súťaž, keďže je to pred Slovenskom, aby som sa trošku zase rozsúťažila, keďže posledná súťaž bola v decembri. Mne je to tak lepšie, keď idem najprv takto a potom vlastne na takú väčšiu súťaž. Aký bol iWalk pre teba, teda finále? No, ja som sa snažila túto sezónu troška popracovať na vizáži, plavkách, doplnkoch a vlastne pozovaní. Trénovala som to, aj keď som moc času nemala, ale vždy som si na to čas našla, tak som sa snažila trošku to vylepšiť. Či sa mi to podarilo, to musia posúdiť druhý, ale ja som sa cítila taká hlavne kľudnejšia a taká nie nervózna. Čiže príprava bola možno príjemnejšia, ľahšia? Alebo práve o to náročnejšia? Určite, ja to akože neposudzujem, či príprava je ťažká alebo nie, pretože ja sa snažím, čo sa týka stravy, nemám nejaké veľké výkyvy, čo sa týka váhy, tým pádom pre mňa tá sezóna, aj teda tá príprava není až taká náročná. Ale čo sa týka pozovania, áno, áno. Každý vieme, že vlastne pozovanie je asi najhoršie zo všetkého a najťažšie. Čiže sa tešíš dnes z toho absolútneho víťazstva? Ježimária, jasné, veľmi, veľmi, naozaj. Myslela si, že medzi tými troma najlepšími uspieš? Alebo to bolo prekvapenie? Nie, bolo to prekvapenie. Ja nikdy nemám rada, aj keď dopredu hovoria, ty vyhráš, ty si dobrá. Nie, ja to nemám rada, lebo superky sú naozaj silné a kvalitné a každým rokom silnejšia konkurencia. A preto nemám rada, keď niekto dopredu niečo hovorí. Vždycky sa to všetko ukáže až na tom pódiu. Čiže aj dnes hodnotíš baby, že boli pekné a boli lepšie možno ako na minuloročných súťažiach? Určite áno. Určite áno, vidieť tam progres u mnohých dievčat. Ale aj u teba. Ďakujem pekne, vážim si to. Dneska ti gratulujeme, teda my vidíme sa na ďalších súťažiach, zo srdca ti blahoželáme celý Islabs tým a teda snáď to bude ešte lepšie, možno aj na majstrovstvách Slovenska a Európy. Uvidíme, ja sa budem snažiť urobiť čo najlepší výsledok, tak ako každú sezónu, niekedy to vyjde, niekedy to nevyjde. Vždy sa snažím popracovať na tých nedostatkoch, čo je zlé, a tak uvidíme, no. My ti blahoželáme a teda bež papať. Ďakujem pekne.
Čaute všetci, Liptovský Mikuláš, Liptovka, prvý ročník, Miška Kanušáková. Miška, ahoj. Ahojte. Ako sa cítiš dnes na Liptovkape? Na moje prekvapenie celkom uvoľnenie, bez stresu, takže fajn, dobre. Aká bola príprava na túto súťaž? Musím sa priznať, že naozaj náročná, keďže do poslednej chvíle som sa rozhodovala, či vlastne idem súťažiť, a od poslednej jesennej súťaže, v podstate od decembra, som sa snažila udržiavať, aby som mala vlastne dlhšiu dobu na rozhodovanie, čiže ťahám to od jesene v podstate. Bolo to vyčerpávajúce veľmi? To určite, ale to ťažšie ma ešte len čaká, myslím si. A to je prečo? Tak lebo cítim väčšiu zodpovednosť pripraviť sa ešte lepšie vlastne na majstrovstvá Slovenska, a ak sa mi podarí nominovať na Európu, tak o to väčšie. Čiže doteraz to bol len tak a teraz to začína naozaj. Nie, ako celý čas je to na 100%, ale teraz... Ale teraz na 120. No, presne tak. A aké to bolo dnes na pódiu? No bolo to fajn, ale vždy tie prvé súťaže sú trošku také neisté, musím sa trošku oťukať na tých pódiách, takže aj kvôli tomu som sem dnes prišla. Čiže ešte posledná skúška pred majstrovstvami Slovenska? Áno, presne tak. Čo dúfaš dnes? Máš nejakú predstavu o umiestnení, alebo berieš, čo príde? Tak pevne verím, že aspoň nejaká medaila sa ujde. Uvidíme. Čo hovoríš na konkurenciu? Tak baby sú z roka na rok lepšie, takže sú skvelé. Miška Kanušáková, taká nerozhodná, ale my jej držíme prsty, snáď ešte dneska ju tu uvidíme, no. Čo vieme? Ešte dnes možno príde raz s medailou, s diplomom, s pohárom. Čaute. Ahojte. Čaute všetci, pozdravujem vás z Liptovského Mikuláša z Liptov Cupu, a pri mne už stojí víťazka kategórie do 164 cm medzi bikini fitnesskami, Miška Kanušáková. Miši, ahoj. Ahojte. Čiže pred chvíľou sme ťa tu vlastne mali, aký je to pocit? Úžasný fakt. Čakala si teda, že to bude prvé miesto niekde v kutiku duše? Tak ono, človek stále dúfa, ale nikdy to nečakám 100%, takže kde je to o tom... Aký podám výkon. Čo to znamená do ďalšej prípravy? Vieš teda, že si nejako dobre nasmerovaná, že v tom stačí pokračovať? Tak určite ma to viac namotivovalo a o to viac energie do toho vložím. Máš nejaký odkaz alebo poďakovanie? Tak v podstate ďakujem celej asociácii za prístup, môjmu priateľovi, Sabinke, ktorá je mojou psychickou oporou počas celej prípravy, a v podstate všetkým, ktorí by fandia a držia prsty. My ti gratulujeme tiež, a teda vidíme sa na ďalších súťažiach a srdečne blahoželáme k tomuto dnešnému víťazstvu. Ďakujem krásne, majte sa.